Julius Long, bledý muž. Muža pod číslom 212 som ešte nestretol. Ani neviem jeho meno. Nikdy nenavštevuje hotelovú reštauráciu a nepoužíva vstupnú halu. Pri troch príležitostiach, keď sme okolo seba míňali, sme neprehovorili. Hoci sme si kývli na pozdrav polosrdečným, nezáväzným spôsobom. Veľmi rád by som sa s ním zoznámil. Na tomto bezútešnom mieste je tak osamelo. S výnimkou zostarnutej dámy na chodbe sú jedinými stálymi hostiami muž v čísle 212 a ja. Nemal by som sa však sťažovať, pretože tento úplný pokoj je presne to, čo mi lekár predpísal. Zaujímalo by ma, či si tu aj muž na čísle 212 prišiel oddychnúť. Je taký veľmi bledý. Napriek tomu nemôžem uveriť, že je chorý, pretože jeho bledosť nie je chorobná, ale skôr zdravá vo svojej slonovinovej jasnosti. Jeho chôdza je chôdza človeka, ktorý sa teší zdraviu. Je vysoký a rovný, chodí spriamene a so svižným atletickým krokom. Jeho bledosť je nepochybne vrodená, inak by sa pod týmto horiacim letným slnkom rýchlo opálil. Musel som cestovať autom, pretože určite nebol cestujúcim vo vlaku, ktorý ma doviezol a prihlásil sa len krátko po mojom príchode. Krátko som odpočíval vo svojej izbe a kráčal som po schodoch, keď som ho stretol, ako stúpa s jeho taškou. Je zvláštne, že náš ctihodný pikolík mu neukázal jeho izbu. Taktiež je zvláštne, že pri toľkých voľných izbách v hoteli by si mal zvoliť číslo 212 v karnej zadnej časti. Budova je dlhá a úzka, vysoká 3 poschodia. Všetky izby sú na východnej strane, pretože západná je v jednej rovine so schátranou obchodnou budovou. Chodba je dlhá a fádna a z jej pevného nafúknutého papiera vyžaruje zatuchnutý nepríjemný zápach. Chábe elektrické žiarovky, ktoré ju osvetľujú, svietia matne ako z hrobky. Odradený touto chodbou som dôrazne trval na tom, aby mi dali číslo 201, ktoré je vpredu a je s výhľadom na južnú expozíciu. Recepčný, nepríjemný človek s hitlerovými fúzmi sa veľmi zdráhal mi dať túto izbu, pretože je zvyčajne vyhradená pre jeho zámožnejších hostov. Obávam sa, že moje tvrdohlavé naliehanie z neho urobilo nepriateľa. Keby som bol pred 30 rokmi taký sebapresadzujúci, teraz by som mal byť plnohodnotným profesorom namiesto obyčajného asistenta. Och, dobre. Letný odpočinok pravdepodobne urobí dosť dobre. Je príjemné byť ďaleko od univerzity. Absencia tváre pozgraduálneho študenta je niečo pozitívne potešujúce. Keby tu ale nebolo tak osamelo, musím vymyslieť spôsob, ako sa zoznámiť s bledým mužom v číslo 212. Možno tu zariadi recepčný. Bol som tu presne týždeň a ak je v tomto nešťastnom malom meste priateľská duša, unikla mi z pozornosti. Aj keď obchodníci prijímajú moje peniaze s lichotivou dychtivosťou, usilovne sa vyhýbajú aj tým najbežnejším rozhovorom. Obávam sa, že nikdy nemôžem kultivovať ich spoločnosť, teda pokiaľ sa nestaram o to, aj moji predkovia boli za posledných 150 rokov uznávaní ako miestni obyvateľia. Napriek pohodovému priebehu môjho prijatia som sa často púšťal do zahraničia. Vzadu v mysli som si vážil nádej, že by som sa mohol stretnúť s bledým mužom v číslo 211. Mimochodom, zaujímalo by ma, prečo sa presunul z čísla 212. Určite len malá výhoda prizvonil jednu izbu bližšie dopredu. Zmenil som si všimol včera, keď som ho videl vychádzať zo svojej novej izby. Opäť sme prikývali na pozdrav, tentoraz som si myslel, že som v jeho pochmúrnych čiernych očiach zaznamenal určité zhubné uspokojenie. Musí vedieť, že sa túžim zoznámiť. Napriek tomu jeho chovanie zakazuje nejaké príležitosti. Ak ma chce prinútiť ísť celú cestu a zoznámiť sa s ním, preto aby som sa musel ja premáhať, tak môže ísť do čerta. Nie som ten druh človeka, ktorý by bežal za kýmkoľvek. Nepríjemná roztržitosť recepčného bola v skutočnosti dostatočná na to, aby mi zabránila vyslýchať o pohľadom jeho záhadného hostia. Dumám nad tým, kde si bodý muž dáva jedlo. Odišiel som z hotelovej reštaurácie a obzeral som reštaurácie niekde inde, vonku. Pri každej som sa odvážil informovať o mužovi v číslo 210. Nikto v žiadnej reštaurácii si nepamätal, že tam bol.
Možno vstúpil do brahmanských domov tohto mesta. A znova, možno našiel iný penzión. Budem sa musieť pozrieť, či nejaký existuje. Bladého muža musí byť ťažké potešiť, pretože opäť zmenil svoju izbu. Som zmetený z jeho správania. Ak si želá pohodlnejšie umiestnenie v hoteli, prečo sa nepresťahuje na číslo 202, čo je najbližšia voľná izba vpredu? Možno by som mohol urobiť z jeho neschopnosti natrvalo sa ubytovať v nejakej izbe ospravedlenie pre začiatie rozhovoru. Vidím, že sme teraz bližšími susedmi. Mohol by som ležerne povedať, ale to je príliš banálne. Musím čakať na lepšiu príležitosť. Urobil to znova. Teraz ukupuje číslo 209. Jeho malá hra ma zaujala. Strácam hodiny pokusom pochopiť jeho pointu. Aký možný motív by mohol mať? Mal by som si myslieť, že bliezol ľuďom v hoteli na nervy. Zaujímalo by ma, čo si naša kombinovaná sluhokomorník myslí, že musí pripraviť 4 izby pre jedného hostia. Keby nebola úplne hluchá, poprosil by som ju. V súčasnosti sa cítim príliš vyčerpaný, aby som sa pokúsil o taký vyčerpávajúci rozhovor. Nesmierne ma zaujíma ďalší krok bledého muža. Musí buď preskočiť izbu, alebo zostať tam, kde je, pretože stály hosť, veľmi stará dáma, býva na číslo 208. Odkedy som tu, sa zo svojej izby nepohla a myslím si, že to nemá v úmysle. Zaujímal by ma, čo ten bledý muž urobí. Na jeho rozhodnutie čakám s nervózným vzrušením oddaného bežca tráte v predvečer veľkých pretekov. Koniec koncov, mám z toho takú malú zábavu. Takže, záhadný hosť nebol nútený zostať tam, kde bol, ani nemusel preskočiť izbu. Dáma v čísle 202, 208 zjednodušila veci pohodlným umieraním. Nikto nevie príčinu jej smrti, všeobecne sa to však pripisuje starobe. Bola pochovaná dnes ráno. Bol som medzi niekoľkými zvedavcami, ktorí sa zúčastnili jej pohrebu. Keď som sa vrátil domov z Marnice, videl som, ako bodý muž odchádza z jej izby. Už sa nasťahoval. Obdaril ma úsmevom, ktorého význam som sa márne snažil rozluštiť. Nedá mi, aby som nevedel, že to myslel tak, že to bude mať nejaký význam. Choval sa, ako by medzi nami bolo nejaké tajomstvo, ktoré som si nedokázal vážiť. Ale potom, možno. Bieha úsmev bol koniec koncov nezmyselný a náhodný. Len dvojzmysel. Ako napríklad Mona Lisa. Môj tajomný človek teraz sídli v číslo 207 a ja nie som veľmi prekvapený. Bol by som ohromený, keby neurobil svoj plánovaný krok. Takmer som to vzdal, aby som pochopil jeho výstredné správanie. Neviem o ňom viac, ako som vedel v deň jeho príchodu. Zaujímalo by ma, odkiaľ prišiel. Na jeho spôsobe je niečo nedefinovateľne cudzie. Som zvedavý, keď začujem jeho hlas. Rád si predstavujem, že hovorí exotickým jazykom nejakej ďalekej krajiny. Keby som ho tak mohol nejako zapojiť do rozhovoru, prijal by som si, aby som mal ten pocit istoty, ako od univerzitného chlapca, ktorý sa môže bez minutia oka obracať na najvýznamnejšiu osobnosť celebrity na univerzite. Nie je divu, že som iba odborným asistentom. Mám starosti. Dnes ráno som sa zobudil a ocitol som sa ležať tvárou k zemi na podlahe. Bol som oblečený. Po tom, čo som sa včera vrajče vrátil do svojej izby, som tam asi spadol vyčerpaný. Zaujímalo by ma, či je môj stav vážnejší, ako som tušil. Doteraz som inklinoval k tomu, aby som znížil obavy z tých, ktorí mnou opovrhujú. Poprvýkrát som si spomenul na ironické tlieskanie prezidenta univerzity, keď mi dal odtiaľ s Bohom. Je zrejme, že nikdy nečakal, že ma znova uvidí nažive. Samozrejme, že to nie je až také zlé. Napriek tomu musím byť opatrnejší. Vďaka Bohu nemám záväzky. Nemám ani manželku, pretože som nikdy nebol ochotný vymeniť osamelosť bakalára za osamelosť manžela. S plnou úprimnosťou môžem povedať, že vyhliadka na smrť ma nevystraší. Špekulácie o živote za hrobom ma vždy nudili. Čokoľvek tam je alebo nie je, pokúsim sa cez to preniesť. Bol som taký zanepráznený náhlým zvratom svojich vecí, že som zabudol poznamenať najneobvyklejšiu udalosť. Bledý muž urobil ohromujúcu vec. Preskočil 3 izby a presunul sa úplne na číslo 203. Teraz sme veľmi blízki susedia.
Stretáme sa často a moje šance na zoznámenie sa s ním sú teraz väčšie. Posledných pár dní som sa nepohol z postele a nechal som si doniesť jedlo. Volal som dokonca miestnemu lekárovi, ktorého podozrievam ako šarlatána. S profesionálnou ľahostajnosťou ma prehliadol a povedal mi, aby som neopúšťal svoju izbu. Z nejakého dôvodu nechce, aby som šlapal do schodov. Za túto informáciu dostal 10 dolarovú bankovku, ktorú, ako som mu nariadil, vylovil z vrecka môjho kabátu. Zlodej by to nemohol urobiť lepšie. Onedlho na to ma navštívil recepčný. Ten mi zaslúžilo s veľkým prejavom láskového znepokojenia povedal, aby som využil služby miestnej nemocnice. Bolo to také láskyplné a to všetko. S mnoho väčšou rozhodnosťou, než som bol schopný zhromaždiť za dlhý čas, som mu dal na zrozumenú, že mám v úmysle zostať tam, kde som. Zamračil sa a strnul odišiel. Lekár sa musel dole dosť dlho zdržať, aby mu recepčný vyrozprával pekne dlhý príbeh. Je zrejme, že sa bojí, že zomriem v jeho najlepšej izbe. Bledý muž zase robí svoje staré praktiky a triky. Včera večer, keď som sa potácal na chodbe, boli dvere číslo 202 pootvorené. Bez rozmýšľania som nazrel dovnútra. Bledý muž sedel v hojdacom kresle a nečinne fajčil cigaretu. Pozrel sa mi do očí a usmiel sa. Ten zvláštny dvojzmyselný úsmev, ktorý ma tak hlboko miatol. Pokračoval som ďalej po chodbe, ani nie tak zmetený, ako skôr mrzutý. Celá záhada mužovho správania ma začína hnevať. Je to všetko také nepríčetné a motiv úplne chýba. Mám pocit, že bodého muža nikdy nestretnem. Ale aspoň sa naučím jeho identitu. Zajtra by som sa mal spýtať na to recepčného a úmyselne ho vypočuť. Teraz to už viem. Poznám totožnosť bodého muža a poznám význam jeho úsmevu. Neskoro popoludní som zavolal recepčného na izbu k posteli. Prosím, povedzte mi, spýtal som sa náhle, kto je muž po číslom 202. Recepčný unavene nechápal pozeral. Musíte sa myliť, pane, táto miestnosť je neobývaná. Och, ale je obývaná, vyštekol som podraždenie. Ja sám som tam toho muža videl, iba pred dvoma nocami. Je to vysoký, pekný chlapík s tvojimi očami a vlasmi. Nezvyčajne bledý. Ubytoval sa v deň, keď som dorazil. Recepčný na mňa pochybovačne hľadel, ako by som sa mu to snažil vnútiť. A ja vás uisťujem, že v dome nie je žiadna takáto osoba. Pokiaľ ide o jeho registráciu, kedy sa mal údajne aj on ubytovať, v ten deň ste boli jediným hosťom, ktorého sme zaregistrovali. Čo? Prečo som ho teda videl už 20 krát? Najskôr mal izbu na konci chodby číslo 212. Potom sa stále pohyboval smerom vpred. Teraz je hneď vedľa v čísle 202. Recepčný rozhodil rukami. Vy ste šialení! Zvolal a videl som, že to myslí vážne. Odrazu som mlčal a nechal ho odísť. Keď odišiel, začul som ho ako drkota kľúčkom na dverách bodého muža. Niet pochyb o tom, že verí, že miestnosť je prázdna. Preto teraz môžem pochopiť udalosti z posledných niekoľkých týždňov. Teraz chápem význam smrti v čísle 207. Dokonca sa cítim čiastočne zodpovedný za smrť starej dámy. Nakoniec som bodého muža priniesol so sebou. Ale nebol som to ja, kto mu ukázal cestu. Prečo sa rozhodol po celej dĺžke tohto bezútešného hotela priblížiť ku mne, izbu po izbe? Prečo jeho cesta prekročila prach ženy v čísle 207? Tie záhady neviem vysvetliť. Predpokladám, že som mal hľadať jeho totožnosť, keď preskočil 3 izby v noci. Keď som upadal do bezvedomia na podlahu. Za jedinú víťaznú noc postúpil, až bol tam takmer pred mojimi dverami. Príde a bude obývať túto miestnosť. Svoj konečný cieľ. Keď príde, budem schopný aspoň vrátiť jeho úsmev ponuru jeho uznania. Medzi tými zostáva iba počkať za svojimi dverami zaistenými závorou. Dvere sa pomaly otvárajú.